mesto moje, tvoje, naše, prekročilo svoj tieň. Čakajú ťa dejiny nové. Autorkou týchto veršov je magistra Adela Balážová a jej báseň pod názvom Tep mesta vznikla v marci pred 20 rokmi. Národná rada vtedy prejednávala zákon o územnom a správnom členení Slovenskej republiky a rozhodla, že sídlom jedného zo 79 nových okresov bude Žarnovica. Nasledujúce týždne ukázali, že to bolo len prvé kolo zápasu o historický prelom v dejinách nášho mesta. Trvalo takmer pol roka, kým sa mohli uskutočniť oslavy a my vám z nich ponúkame náš dnešný filmový príspevok. Každý mu ako strom zo zeme rastie. A človek silou zázračnou premení sny na lásku, na ľudské šťastie. Radosť nám môže závidieť tú, čo ako ohňostroj nám duši žiari. Až sa nám zdá aj malý svet, keď na chvíľu nastane čas v kalendári. Vo svojom srdci nezahas ten slávnostný okamih, v ktorom je skrytá aj dávna nádej, aj ten čas, na ktorý aj po rokoch sa náš ľud spýta. Zácny čas vyklíčil k dlaniach dní, čo sa v nás posunul k zázraku práve. Človek je slnkom pochodní, ktoré vzbotlo do dejín životu v hlave. Lebo život má hlavu plnú snov. Veď dnes začíname písať novú kapitolu žarnovických dejín, kapitolu splnených nádejí a túžob, i nových plánov a predsavzatí. Kapitolu, v ktorej naše malé mestečko bolo vyhlásené za sídlo nového okresu Žarnovica. Vážené dámy, vážení páni, pri tejto slávnostnej príležitosti vítam medzi nami vzácnych hostí. Predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, pána Mariana Andela. Máriu Bartošíkovú. Zástupcu prednostu okresného úradu Žiari nad Hronom, pána Ladislava Bednáža. Ďalej vítam medzi nami zástupcu primátora Novej Bane, starostov obcí okresu Žarnovica, ako aj vás všetkých tu prítomných. Mm-hmm.
Kopanica. Buď pozdravená. Buďte pozdravení, jej statoční občania. Vážení hostia, vážení prítomní. Keď tento dnešný deň, v túto chvíľu prežívame pocity nevšedné, pocity radosti, dojatia a vari aj hrdosti, zahľaďme sa na chvíľu, na našu cestu k dnešku, na prácu, žitie, utrpenie, borbu a príkoria, ale vždy nezlomnosť, vieru v seba a Boha, niekoľko storočnom našom žití. Stáročia sa menili štáty, moci páni i názov Žarnovice, ale ľud so svojím umom, vytrvalosťou a pracovitosťou prekonal všetko a tu vždy zostal. I Hviezdoslav vraví, veď všetko je márnosť, večný iba ľud. Ak Žarnovica leží v údolí Hrona, na križovatke dôležitých ciest medzi banskými mestami, to znamenalo a znamená dodnes, že i v nej pulzoval život, ktorý znamenal jej hospodársky a kultúrny rozvoj. Na strane druhej Žarnovicou šli aj pustošivé a ničivé vojská, počnúť tatárským plenom či tureckou skazou, proti habsburskými povstaniami, novovekými vojnami a končiac slávnym slovenským národným povstaním. No nie len to, i pánsky útlak, zdieranie ľudu, požiare, časté neúrodné roky, povodne a choroby, ba i mor gniavil robotný ľud, ktorého sila vždy zvíťazila a tak sa Žarnovica postupne menila na hospodárske a spoločenské stredisko Rajvišského panstva, ktorého sídlo sa od 15. storočia presťahovalo z Rajvišského hradu na Žarnovický kaštieľ. Pripravovanú územnú a správnu reformu Mladej Slovenskej republiky v roku 1996 sme viacerí z nás vnímali spočiatku len okrajovo. Záujem stúpol, keď sa vo vládnom návrhu objavila medzi navrhovanými okresnými sídlami aj Žarnovica. S tým sa nedokázala zmieriť susedná Nová Baňa. V piatok 22. marca pri prerokovávaní zákona o územnom a správnom usporiadaní Slovenskej republiky prišiel na pretras aj pozmeňovací návrh, aby sídlom nového okresu nebola Žarnovica, ale Nová Baňa. Hlasovanie bolo veľmi tesné, keď k schváleniu zmeny chýbalo púhých 5 hlasov. Zákon mal nadobudnúť účinnosť 1. júla, ale prezident ho vrátil do parlamentu. Treba poznamenať, že to nebolo pre spor medzi Novou Baňou a Žarnovicou. Zákon bol opäť prejednávaný 3. júla. Opäť neprešiel návrh na zmenu sídla okresu a zákon bol schválený prakticky v pôvodnom znení. Zákon nadobudol účinnosť 24. júla uverejnením v zbierke zákonov pod číslom 221/1996. 22. augusta prevzal v Banskej Bystrici primátor dr. Dušan Gréger od predsedu vlády Vladimíra Mečiara certifikát o vyhlásení mesta Žarnovica za sídlo okresu Žarnovica. Tento dokument bol potom predstavený verejnosti 5. septembra na slávnosti v kultúrnom dome v Žarnovici, ktoré doplňa stredné odborné učilište drevárske. Nastala slávnostná chvíľa, ktorej po odovzdaní historického dokumentu spred 2 týždňov v Banskej Bystrici o vzniku nového sídla okresu a okresu Žarnovica vám môžeme dnes verejne ukázať. Prosím prednostu okresného úradu v Žarnovici, pána Miroslava Vočeka a primátora mesta Žarnovice,
aby vám ho uverejne ukázali. Videli ste prvú časť videozáznamu zo slávnostných chvíľ po vyhlásení okresu Žarnovica. Iste sami uznáte, že takáto významná udalosť si zaslúži minimálne dvojdielny seriál. A k sledovaniu jeho druhej časti vás pozývame o týždeň.